Full House. Zas? Už ma začínaš pekne srať. Luke, medzi tebou a tou whisky nie je žiadny rozdiel. Vieš prečo? Je naliata v peknom leskom pohári. Vôňa, slad, ako najlepšia škótska whisky. Ale tá farba ju prezradí. Chápeš? Nechápem. Ešte, to je jedno. O stovku. Že ja som najpresnejší strelec v tomto podniku. Výzvu prijímam. Dnes platím ja. Ešte nemusíš mať 29. Ne, ale môžeš mať 20, ak tedy môžeš vyhrať.
Ja. Ale nemôžeš mať na 21, keď si prehral. Ja. Ale keď mám viac, tak som vyhral. Áno, ale keď mám...